Matej Kočiš, líder vládnej parlamentnej skupiny Fides, v nedeľu povedal, že súčasní lídri v Bruseli nemôžu zaručiť prosperitu ani mier. Kočiš povedal pre verejnoprávny rozhlas, že je potrebná zmena vo vedení Bruselu, pretože nedokázali zaručiť európskym občanom tie základné veci, pre ktoré bola Európska únia založená. Zakladatelia sľúbili mier a prosperitu, ale v posledných 5 rokoch to nedokázali súčasní lídri Európskej únie zaručiť a namiesto toho je tu vojna a slabnúca ekonomika, povedal. Robert Fico sa dočasne stratil spomedzi promierových politikov, čo ešte viac zvýšilo význam volieb do Európskeho parlamentu, dodal. Kočiš povedal, že Ficov útočník bol provojnový a prokrajinský aktivista, ktorý niekoľkokrát vyjadril svoj názor proti promierovej Ficovej vláde. Vojnová psychóza je taká veľká, že preniká do životov európskych ľudí bez ohľadu na to, či stoja na strane mieru alebo vojny, dodal. Veľkým zlyhaním lídrov Európskej únie bolo, že posledné roky boli o náraste násilia na kontinente, vrátane teroristických útokov, pouličného násilia páchaného aktivistami Antifa, vojny a teraz útoku proti Ficovi, povedal. Kočiš tiež povedal, že je šokujúce, že lídri veľkých európskych krajín ako francúzsky prezident a švédsky premiér urobili poznámky o použití jadrových zbraní. Vyhlásenia o zbrojení, vlne násilia a vojnových prípravách spôsobujú, že celý kontinent vyzerá, ako by stratil svoj mier, blahobyt a pokoj, dodal. Kočiš povedal, že toto všetko zvýšilo dôležitosť volieb do Európskeho parlamentu v Maďarsku, kde ľavicový postoj proti vláde bol globalisti proti suverénom. Opakovali tie isté mantry, povedal, nie nevyhnutne preto, že takto rozmýšľajú, ale preto, že to ich finančníci na západe očakávajú. Povedal, že väčšina európskych občanov nechce vojnu. Len európske médiá, politici pod vplyvom USA a médiá financované americkými špekulantmi chceli vojnu na európskom území, tvrdil. Predstaviteľ Fidesu povedal, že v amerických prezidentských voľbách ide o veľa, pretože určia nasledujúce 2 alebo 3 roky Európy a jej postoj k vojne.